na kramarovej hrudi pochopenie čudí. Nikto ho nehladkal, nikto ho neškrápkal, nikto ho nehladkal, lebo je už starý. Ale už stačí. Vy ste objednali. Poďme ďalej, deti, poďme ďalej. Vy ste objednali? Mesia. Potrebujem doktora. Je to nejaký doktor? Je to nemocnici. Môžete. Môžete zapadnúť. Aha, teleshopping. Nechceme vám predať túto hladkú múku, ale to je prvá vec, naozaj vec, ktorá nám prišla našou potrubnou poštou. Nazvime ju vecný dar, ktorý ste nám poslali potrubnou poštou.